Dobrý večer, milí priatelia. Tešíme sa, že ste k nám sa teraz pridali na tento večerný seminár, ktorý je súčasťou semináru, ktorý je vlastne 1.6, čiže 6. seminár základného ročníka. The students know, but those who are new to us, I want to tell you that our structure of the foundation year of Psychophonetics, which is the first year out of the 3 years training, the basic structure is the 7 conditions of spiritual development based on the teaching of Rudolf Steiner, developed through Psychophonetics over the last 30 years. Tak tí, čo ešte ste s nami neboli, ktorí nepoznáte ten základný ročník, to čo vlastne robíme v škole empatie, tak chceme povedať, že náš seminár je postavený na tých 7 podmienkach, ktoré boli vyvinuté Rudolfom Steinerom a my sme ich vlastne prevzali a urobili z nich praktický tréning, ktorý sa vlastne ťahá celým tým základným ročníkom. The 7 conditions for spiritual development that you can find in chapter 5 of the book Knowledge of the Higher Worlds. We call it level 1 of initiation. Teda ten tréning, to zasvetenie, ktoré vlastne nájdete v knihe Rudolfa Steinera Poznávanie vyšších svetov, kapitola 5, tak ten sa vlastne kedysi bral ako tréning zasvetenia, iniciácia. Initiation is the old name for leadership training. Čo to vlastne je? Je to staré meno, alebo je to starý pojem pre tréning vodcov alebo tréning vo vodcovských schopnostiach. There was a time when you couldn't be a leader of people on any level without going through initiation. Bol taký čas, kedy by človek nemohol byť vodcom ľudí, ak by nemal za sebou nejaký tréning zasvetenia. You had to lift yourself up beyond ordinary life and be in touch with the spiritual world inside of you in order to be a leader of people. Človek sa musel tak pozdvihnúť z toho bežného dennodenného života a byť v dotyku s tým duchovným jadrom, aby mohol byť zároveň vodcom ľudí. And there was very special centers of initiation, leadership training in all the ancient cultures of humanity. A boli také zvláštne špeciálne centrá zasvetenia vo všetkých kultúrách ľudstva. And you couldn't be a political leader, a military leader, economic leader in ancient Athens or in Egypt without going through personal initiation. Človek nemohol byť ekonomickým, politickým, duchovným lídrom v starobilom Egypte či Mezopotámii, ak človek neprešiel osobným rozvojom, osobným tréningom zasvetenia, iniciácie. What do you have to do today to be a political leader in Europe? Čo človek musí urobiť dnes, v dnešnej dobe, aby bol tým lídrom, politickým lídrom v Európe? To have a degree in law. Napríklad mal by mať nejaké vzdelanie v práve. To be a business leader. Mohol by byť tým lídrom v podnikaní, v biznise. To be a senior member of the mafia. Alebo by mal byť členom mafie na významnom poste. To be a post-communist apparatchik. Alebo prípadne bývalým členom komunistickej strany. Or the lowest of the low, being a KGB officer. Is this qualification for leadership? Alebo mal by byť dôstojník KGB. Sú toto všetko dostatočné kvality na to, aby bol človek dobrým lídrom? We have a big country in Eastern Europe. The leader is a KGB officer. Look at the results. Máme obrovskú krajinu, ktorej lídrom je bývalý člen KGB. Pozrite sa, aké to má výsledky. No, there was a time when to become a leader, you had to go through a serious process of self-transformation.
Boli časy, kedy človek mohol byť vodcom iba za tej podmienky, že prešiel skutočne významným procesom premeny. It still happened today, but not through training. Stále sa to tak deje aj v dnešných dňoch, ale nie je to prostredníctvom tréningu. I'm a South African, and we were facing total disaster at the end of apartheid. But our leader, Nelson Mandela, he spent 26 years in prison, and he used this time for self-initiation. Ja som z Južnej Afriky a naša krajina prešla obrovskou katastrofou na konci apartheidu. Ale ten náš vodca Nelson Mandela strávil 26 rokov vo väzení a vďaka tomu prešiel obrovskou cestou osobného zasvetenia. He suffered so much for a quarter of a century. And yet, when he came free, he expressed love for everybody. Že v tom väzení skutočne trpel štvrťstoročia, veľa trpel a prešiel takou premenou, že keď vlastne z neho vyšiel, tak dokázal vyjadriť lásku pre každého. And tribes and political movements that were killing each other for years, they all trusted him because he reminded them of their essential humanity. That's a leader. A tie kmene a tie politické hnutia, ktoré sa išli navzájom pozabíjať, tak oni všetci mu dôverovali, pretože on im pripomínal to skutočne rídze ľudské, čo všetci majú spoločné. Look at leadership today. When last have you been inspired by a political leader in the world? Pozrite sa na tých vodcov v dnešných dňoch. Kedy ste naposledy boli inšpirovaní nejakým politickým vodcom? I have to go back to Abraham Lincoln to find somebody to admire. Musím ísť až k Abrahamovi Lincolnovi, aby som našiel niekoho, koho by som mohol obdivovať. Mahatma Gandhi, Alebo Mahatma Gandhi, Dalai Lama. prípadne Dalai Lama. These are leaders. Toto sú vodcovia. Well then, we don't have great leaders today. Everybody has to be the leader. No a keďže teda dnes alebo v týchto dňoch nemáme takých veľkých vodcov, tak to znamená, že vlastne každý musí byť vodcom. People become the leaders. That's evolution. Ľudia sa stávajú vodcami a to je evolúcia. Rudolf Steiner could see that this phase is coming 100 years ago, and he prepared for it by giving people instructions for initiation that they can do themselves. Rudolf Steiner to už pred 100 rokmi videl, že toto hnutie prichádza a preto bol schopný dať ľuďom inštrukcie pre ten vlastný osobnostný rozvoj. There was a total collapse of leadership in the world in his time, before and during the First World War, and message came from him, don't wait for leaders from outside. They will disappoint you. You have to become the leader. A v tom čase, kedy on žil, tak vlastne bol úplný kolaps tých schopností vedenia ľudstva a on hovoril, nečakajte na to, že vás budú viesť tí zvonku. Každý sám sa musí stať svojím vlastným osobným vodcom. What would he say today about political leadership? Čo by dnes povedal o politickom vedení? He would say it's getting worse. Povedal by, že sa to ešte It zhoršuje. was terrible in 1914 and it's all the way down from there. V čase prvej svetovej vojny, pred ňou a potom to bolo strašné, ale myslím si, že sa to zhoršuje. There was time when the government was fighting the mafia. Now the government is the mafia. Bol čas, kedy vláda bojovala s mafiou a teraz je vláda súčasťou mafie. East, west, north, south. Leadership is corrupt 90% of the time. Vo všetkých smeroch, kam sa pozriete, tak sú vodcovia korumpovaní vo väčšine času. It will not get better until we take responsibility. Myslím si, že sa to nebude zlepšovať, kým neprevezmeme osobnú zodpovednosť. We the people. Now, level 1 of leadership training requires no external change in one's life.
Prvá úroveň toho tréningu vodcovstva, tá vlastne nepotrebujete žiadnu zmenu vo svojom osobnom živote. Take your life as it is, Zober svoj život taký, aký je, your work as it is, tvoju prácu takú, aká je, and use it as a spiritual exercise. a použi to ako duchovné cvičenie. That means no excuses and no delay. You can start wherever you are. To znamená žiadne výhovorky a žiadne zdržovanie, môžeš začať kedykoľvek, kdekoľvek si. Oh, that's very difficult to accept. To sa dosť ťažko akceptuje. Look, I believe in spiritual development, but I don't have enough money. I need to earn more money. The car needs change. I need another dacha, and all my children needs to go to university and in private school, and I need to save something for the third generation. And so when I have time and enough money, I will do some personal development. Pozri, akože ja verím v duchovný svet, ale potrebujem teraz viacej peňazí na to, aby som si mohol kúpiť nové auto a opraviť v dome a potrebujeme novú chalupu a deti potrebujú zaplatiť vysokú školu a proste potrebujem všetko možné predtým, než sa začnem vyvíjať. With a mother like this, and a father like this, and a wife like that, and a government like this, and they're both like this, I cannot do spiritual development. I'm too busy surviving. S mamou a otcom, ako som ja mal, s manželkom, ako mám a s tou vládou, aká je v súčasnosti, no nemôžem robiť žiaden duchovný rozvoj, pretože musím proste prežiť. Mañana. I'll do it tomorrow. Urobím to zajtra. Well, everybody dies today, so when it's time to die, there's no tomorrow, and it's over. A každý zomiera v ten konkrétny deň, že nikdy sa nezomiera zajtra. 7 conditions really disturbing information. It tells us that it doesn't matter what is happening to you from outside. It doesn't matter how terrible your life situation is. It doesn't matter how terrible things around you. You can use it for spiritual development. A teda tých 7 podmienok to vlastne hovorí, že nezáleží na tom, kde sa nachádzaš, ako ťažká je tvoja životná situácia, čím všetkým musíš prejsť, všetko, čo ťa obklopuje, všetko môžeš využiť na svoj duchovný rozvoj. In all situations, nothing has to change for me to do spiritual development. Well then, that must include crisis. To znamená, že ak sa nič nepotrebuje zmeniť, ak môžem robiť všetko, alebo ak môžem zahrnúť všetko do svojho duchovného rozvoja, to znamená, že musím zahrnúť do toho aj krízu. That's why the topic is today. Can we develop the 7 conditions in the middle of a crisis? Preto máme vlastne dnes túto tému o kríze. Môžem zahrnúť tých 7 podmienok alebo môžem ich rozvíjať aj v čase krízy? Let's be practical. The answer is yes or never. Tak buďme ohľadom tohto praktickí. Odpoveď znie áno, alebo tým pádom, keď nie, tak nikdy. Well, you know that for us, Antroposophy is not ideology or theory. It's something to live. Pre nás antroposofia nie je žiadna ideológia, pre nás je to vlastne náboženstvo, pre nás je to niečo, čo človek má žiť. It's something to bring to life, and it comes alive when you bring it to life, and it stays abstract if you keep it as a theory. Je to niečo, čo treba priniesť do života, lebo inak to vlastne nepríde, inak to zostane iba teóriou. Okay, level 1 of initiation. The 7 conditions for spiritual development. Dobre, takže úroveň 1 zasvetenia, 7 podmienok duchovného rozvoja. Shortly, I'll remind you and then come to condition 6. Krátko ich chcem iba pripomenúť a potom prídeme k tej 6. podmienke. Condition 1. Take personal responsibility for your health on all levels on the basis of your intuition. Prvá podmienka, preber osobnú zodpovednosť na všetkých úrovniach za svoje zdravie a na základe svojej vlastnej intuície. Condition 2. Make the commitment
to try to understand people from inside, from their own point of view. Druhá podmienka, skús zobrať záväzok, pokúšať sa rozumieť ľuďom z ich vlastného úhla pohľadu zvnútra, z ich vnútra. Practically, it's a commitment for the development of empathy. Prakticky je to vlastne záväzok rozvíjať empatiu. Steiner published it in 1904. The word empathy did not exist. The word empathy was only invented in 1951. So he didn't use the word empathy, but he described empathy. Steiner vlastne v tom svojom opise, v tom poznávaní vyšších svetov, pri podmienke 2 nepoužíva slovo empatia, pretože slovo empatia v tom čase ešte neexistovalo, nebolo v slovníku, ono vzniklo až v roku 1951. Preto sa tam nenachádza, ale prakticky opisuje empatiu tým, čo hovorí. When empathy is the future of humanity, if humanity has a future. Myslím si, že empatia je budúcnosť ľudstva, ak má ľudstvo. It's not about being nice, it's about being able to understand somebody else's reality as they experience it. Nie je to o tom, že aby sme boli k niekomu milí, ale je to o tom byť schopný porozumieť skúsenosť toho druhého človeka z jeho vlastného uhla pohľadu. Condition 3. The commitment to live as if what happens inside of you and what happens inside of other people is as real as a physical body. Tretia podmienka je záväzok brať to, čo sa deje vnútri v človeku a to, čo sa deje vnútri v iných ľuďoch, ako tak reálne, ako hmotný svet okolo. You cannot see it, it's real. Aj napriek tomu, že to človek nemôže vidieť, je to reálne. That's mainly what we teach in škole empathy. To je ten hlavný program, ktorý učíme v škole empatie. The empathy with yourself is required to develop empathy with others. Lebo na to, aby sme vyvinuli empatiu k tomu druhému, potrebujeme najprv vyvíjať empatiu k sebe samým. Condition 3 is the end of materialism. Tá tretia podmienka je vlastne koncom materializmu. The soul is real and it's not material. Can you live like that? Duša je reálna, aj napriek tomu, že nie je materiálna. Môžeme toto brať ako skutočnosť? Look what we do to people that we love. Pozrite sa, čo robíme ľuďom, ktorých milujeme. We will regard their inner life as if it's real, we wouldn't do it. Ale ak by sme brali ich vnútorný život ako reálny, tak by sme to nerobili. Condition 4 is to respect that there are different realities. Štvrtá podmienka hovorí o tom, že musíme rešpektovať, že sú rôzne reality. You've got your pravda. Other people also got the pravda. And there's a bigger pravda that embraced both of us. Do they know what is pravda? Yes, pravda, everybody knows what pravda is. Tak máte svoju pravdu, rovnako ako tí druhí majú svoju pravdu. Ako to vlastne objať, aby boli obidve pravdy vedľa seba rovnocenné. You have to respect your reality. Svoju realitu potrebujete rešpektovať. Otherwise, you're not in entry level. You have to respect your reality. Lebo inak by človek vlastne ani nezačal. To, čo treba hneď na začiatku, je rešpektovať svoju vlastnú realitu. But if that's all you do, you don't respect other people's reality. Ale ak robíme len toto, že rešpektujeme len svoju vlastnú realitu, tak vlastne nerešpektujeme realitu druhých. You're not in reality. A v tom momente sa vlastne dostávame mimo reality. Because the reality is that different people have different reality. Pretože faktom je, že rôzni ľudia majú rôznu realitu. This condition means respect, tolerance, diversity and boundaries. Táto podmienka znamená rešpekt, toleranciu, hranice. It also means the end of domestic arguments. Zároveň to je koncom domácich hádok. It also means the end of international conflicts. A je vlastne zároveň koncom medzinárodných konfliktov. Look how primitive we are. Pozrite sa, aký sme primitívni. My group is real, your group is rubbish. That's what's going on. Moja skupina je reálna, tvoja skupina patrí do smetí. Také je to primitívne. Übermensch und Untermensch. Nad človek, pod človek. Until we can say to a whole nation, you don't exist, you're not real,
We will tell you what is your reality. That's what's happening now in Eastern Europe. You don't exist. Až to sa dá dohnať do takej krajnosti, že niekto vie povedať, že tvoja skupina neexistuje, tvoja skupina nie je reálna. Pozrite sa, čo sa deje tam na východe. Complete absurdity. Totálna absurdita. Well, it starts at home. Condition 4. Respect your reality. Respect somebody else's reality. Find some common ground between them. Začína to teda doma. Rešpektuj svoju vlastnú realitu, rešpektuj realitu toho druhého a nájdi spoločný prienik. Condition 5. Make decisions consciously and responsibly and then act on them. 5. podmienka, urob rozhodnutia vedome a zodpovedne a konaj na základe toho rozhodnutia. Who can do that? Kto to vie? All decisions are about the future. Lebo všetky rozhodnutia sa týkajú budúcnosti. You decide today about what will happen in 10 years. Rozhoduješ sa dnes, čo sa bude diať za 10 rokov. Marriage, buying a house, profession, having a child. You decide it now, it will affect the rest of your life. Manželstvo, kúpa nového domu, mať vlastné dieťa. To sa rozhodneš v tomto momente, ale efekt bude trvať na celý život. We have to be prophets to make responsible decisions. Who knows the future? Na toto potrebujeme byť prorokom, aby sme mohli urobiť zodpovedné rozhodnutie, pretože kto dokáže odhadnúť, čo bude v budúcnosti. I have a friend who made €1 million from Bitcoin. Nobody predicted the war and the United States will have 8% inflation. Suddenly all the predictions disappear. These people became suicidal. Môj priateľ mal veľký zisk z tej virtuálnej meny a nikto netušil, že príde vojna a že bude taká vysoká inflácia. To je veľký zásah do života ľudí. Somebody said the angels had many jokes. They laugh all the time. Jokes? The angels had lots of jokes. Yeah. Niekto povedal, že anjeli majú veľa vtipov. But the greatest joke for the angels is people's planning. A najväčší vtip pre anjelov je, keď ľudia niečo plánujú. People making plans really funny for them because we don't see the future, they do. Keď ľudia niečo plánujú, tak sa anjeli smejú, pretože my, keď plánujeme, budúcnosť nevidíme, ale anjeli áno, tak je to pre nich vtipné. So how can a normal human being with normal intellect make responsible decision? Ako by teda mohla normálna ľudská bytosť s normálnym intelektom urobiť zodpovedné rozhodnutie? The answer is you can't. Odpoveď je, nemôže. With your normal consciousness, you can. S normálnym vedomím nemôže. I mean, you make decisions, but they're not responsible. Teda tak či tak robíme rozhodnutia, ale nie je to veľmi zodpovedné. You have to activate a higher level of consciousness in order to make responsible decisions. We created a process for that. Na to, aby človek urobil skutočne zodpovedné rozhodnutie, potrebuje aktivovať vyššiu úroveň vedomia a na toto sa nám podaril urobiť proces. That's for another evening. Part 2 of condition 5 is actually to act on the decision. These 4 gates of the wheel, each one of them could be closed, and decisions don't become actions. How to work with that? That's still condition 5. Súčasne tá 5. podmienka obsahuje aj tú časť, že človek musí byť schopný konať na základe svojho rozhodnutia. Vôľa má minimálne 4 brány, každá z nich môže byť špecificky zablokovaná. Ako sme schopní konať na základe svojich rozhodnutí? Not everybody has a problem acting on their decisions. Nie každý má problém konať na základe svojho rozhodnutia. Only 95% of people. Iba 95% ľudí. 5% are very likely they don't have this problem. A tých 5% sú šťastní ľudia, že nemajú taký problém. We work with the 95 who do. My pracujeme s tými, ktorí majú problém. Condition 6. 6. podmienka. Developing gratitude consciously. Rozvoj vedomej vďačnosti. Even in a time of crisis. Aj v čase, keď je kríza. Well,
a short description of condition 6 is that in order to develop, you need to be nurtured. Ten krátky opis, že na to, aby sa človek mohol rozvíjať, potrebuje byť vyživovaný. And we all know, well, at least we who are meeting tonight know, that it makes a difference if you eat good food or rubbish. A my, čo sa stretávame tu, minimálne tí, čo sme tuto na obrazovke, vieme, že je veľký rozdiel medzi tým, či človek je dobré jedlo, alebo na nič jedlo. Well, the same applies to the soul. A to isté sa týka duše. The soul food is experience, thoughts, feelings, human relationship. That's a soul. Duševné jedlo sú zážitky, myšlienky, pocity, emócie, vzťahy. To je ľudská duša, to je to, čo ľudskú dušu vyživuje. And in the same way as on the physical level, if you eat toxic, unfresh, processed, bad food, you toxify your body. On the soul level, if you fill yourself with negativity, reactivity, bitterness, you become soul toxic. A na rovnakej úrovni, ako keď jeme nezdravé jedlo, tak keď človek plní svoju dušu negativitou, reaktivitou, zahorknutosťou, tak sa vlastne otravuje. And a toxic soul cannot do spiritual development. Just forget it. Otrávená duša nemôže robiť duchovný rozvoj, to sa nedá. I've just been to the gym for an hour today. If my body would be too toxic, I couldn't do any fitness. A dnes som bol v telocvični, ak by moja duša bola otrávená, nemohol by som robiť žiaden tréning. So these are the 7 conditions for spiritual development. And condition 6 says you need to be clean. You need to be nurtured. You need to eat good experiences so the soul will be healthy. Then we can develop. A to 6. podmienka zo 7 podmienok duchovného rozvoja hovorí, že na to, aby si mohol sa rozvíjať, potrebuješ byť čistý, potrebuješ mať dobré duševné jedlo. Okay. And then Rudolf Steiner picks up one emotion and he says, this is the most positive emotion in the human soul. Potom Rudolf Steiner zobral jednu emóciu a povedal, že toto je tá najzdravšia emócia pre ľudskú dušu. And you would expect him to say love. Človek by očakával, že povie láska. He doesn't say love. A nehovorí láska. He says gratitude. Hovorí vďačnosť. Why? Prečo? Well, it's difficult to choose to be loving. Je ťažké sa rozhodnúť byť milujúcim. I think Jesus Christ could do it, but I can't. Myslím si, že Ježiš Kristus bol schopný toto urobiť. Ja nie som. I work on it. Yeah? Ja na tom pracujem. I cannot choose always love. I'm trying, but it's a struggle. Ja nemôžem neustále sa rozhodnúť byť milujúci. Je to zápas, hoci sa o to usilujem. But I can choose to develop gratitude. Ale môžem sa rozhodnúť vyvinúť vďačnosť. And you know what? When you're grateful, it's easier to love. A viete čo? Keď je človek vďačný, je omnoho ľahšie milovať. Love is a challenge. Gratitude helps love. Láska je výzva a vďačnosť tej láske pomáha. And here's the news. You don't have to wait until something is really good to say thank you. We can choose to develop gratitude consciously. Takúto novinku vám poviem. Nepotrebujeme čakať na to, aby bolo niečo skutočne dobré, aby sme mohli povedať ďakujem. My môžeme sa rozhodnúť pestovať vďačnosť vedome. So, when I introduced it to the group in the first day of this seminar, I identified 4 major challenges for developing gratitude. Keď som predstavil túto tému v prvý deň nášho semináru študentom, tak som hovoril o 4 najväčších výzvach pre vývoj vďačnosti. Number 1, waking up to what you have.
prvá úroveň. Buď bdelý k tomu, čo už máš. And to start with, you have a life. Ak by sme mohli zobrať tú štartovaciu úroveň, tak máš život. You can be negative and critical about everything, but you're still alive. Môžeš byť negatívny a kritický ohľadom všetkého, ale si živý. If you're not alive, we don't teach you the 7 conditions. Ak nie si živý, tak sa nebudeme učiť spolu 7 podmienok. Janka, we are not enrolling dead people to the courses, are we? Janka, my sme ešte neurobili formulár pre ľudí, ktorí sú na druhom prahu. We don't feel qualified to educate the dead. We are only educating the living. Zatiaľ sa necítime kvalifikovaní, aby sme učili tých, ktorí sú tam na druhej I strane. think maybe Golda is busy educating dead people. I am not on that level yet. Možno Golda to dokáže, už my ešte nie. I won't be surprised if Golda is doing counseling for dead people. She's probably doing it, but we are focused on the living now. Takže my sa zaoberáme tými živými ľuďmi. And the living can wake up at any moment and appreciate we're still alive. Tí ľudia, každý človek sa môže kedykoľvek stať bdelý voči tomu, že je živý. And at least here, most of us have got quite a good life. A aspoň tu väčšina z nás má pomerne dobrý život. If your parents didn't do a basic job, you wouldn't be here. Ak by vaši rodičia neurobili aspoň základné veci, tak by ste tu neboli. If you were starved, frozen, very sick, you wouldn't be here. Ak by ste trpeli hladom, chladom alebo čímkoľvek, tak by ste tu neboli. If you think about it, we are very privileged just to be alive. Skúste o tom premýšľať. Máme obrovské privilégium, že sme živí. I left Australia because it's such a fortunate country and people have so much and all they want, most of them, is to have more. I left. Ja som odišiel z Austrálie, lebo to je taká požehnaná krajina. Ľudia tam majú všetko. A väčšinu času trávia ten svoj život tým, že chcú mať ešte viac. Some other Western countries I'm not impressed by. They have a lot, much more than half of humanity, but they just want more. Sú aj iné také západné krajiny, ktorými nie som veľmi nadšený, že väčšina ľudstva tam má veľa, viac ako zvyšok ľudstva, ale jediné, na čom pracujú, je, aby mali ešte viac. In the 80s, one of the greatest environmentalists of our time, Schumacher, spoke to the Australian government, telling them stop cutting these trees. And they said, but we need to develop. So he said to develop is to appreciate what you have. V 80. rokoch jeden environmentalista Schumacher hovoril, aby prestali zotínať tie stromy. Odpoveď bola, že ale my sa potrebujeme rozvíjať. A on povedal, ale rozvíjať sa znamená, že človek ocení to, čo má. So this is in a country, in a whole continent, when only 10% of the original forest is left since white settlement, and they keep cutting the trees. Toto je vlastne krajina, kde zostalo len 10% porastu z pôvodnej vegetácie a neustále pokračujú stínať ďalšie stromy. To develop, he said. A developed human being stop and appreciate what nature, humanity, the universe gave you. That's development. Teda rozvoj znamená, že človek sa zastaví a ocení, čo mu príroda, čo mu rozvoj, čo mu vlastne tie životné podmienky ponúkajú. The second type of development opportunity for 6 conditions is to wake up to what people give you, what people in your life are. Your parents, your children, your partners, your friends, your colleagues. To just wake up to people. Because when somebody works for me, my employee, they spend this day with me. And this day will never come back. Just to respect people
that are already in your life. Druhá časť tej 6. podmienky je byť bdelý voči ľuďom, ktorých v živote máte. Vaši rodičia, partneri, vaši zamestnanci. Pretože keď tento človek pracuje teraz pre mňa, on strávil svoj deň prácou pre mňa, oceniť to, že čo tí ľudia vo vašom živote vám ponúkajú, čo vám dávajú, to je druhá časť 6. podmienky. I've got two young friends on screen. One is called Nikolai and one is called Zoe. Mám dvoch mladých priateľov na obrazovke, jeden sa volá Niko a druhá sa volá Zoe. Hello Nico, bye Nico. Ahoj Niko. I hope to see you soon. Dúfam, že ťa skoro uvidím. They know. Hello Zoe. They know that they are great gifts for the parents. Oni vedia, že sú darom pre svojich rodičov. Look at Zoe, how proud she is of the choice she made of the two parents, Jano and Domi. I mean, she's a clever girl to choose these people. Pozrite sa na Zoe, aká je nadšená z toho, akú múdru voľbu urobila, že si vybrala týchto skvelých rodičov, Janka a Domi. Ona je veľmi šikovná, že to takto spravila. She knows I'm talking about her now. A vie, že o nej hovorím. And she expects her parents to be deeply grateful that she trusted them. A ona zároveň očakáva, že jej rodičia budú veľmi hlboko vďační za to, že im dôveruje. And I think they do. A myslím si, že oni sú. That's what children expect. Gratitude for the gift that they are. To je to, čo deti očakávajú, že rodičia budú vďační za ten dar, ktorým oni pre nich sú. Now, these young people, they need love 24 hours a day, 7 days a week, 365 days in the year, non-stop. They need love all the time. Well, I'm telling you, if you develop gratitude to your children, it's much easier. Títo dvaja mladí ľudia potrebujú lásku 24 hodín denne, 7 dní v týždni a 365 dní v roku. A hovorím vám, že keď si vyviniete vďačnosť za to, čím tie deti pre vás sú, tak tá láska príde jednoduchšie. This is the economy of gratitude and love. Gratitude opens the gates for love. Toto je vlastne ten vzťah medzi vďačnosťou a láskou, že vďačnosť otvára brány pre lásku. Parents who develop gratitude for the children, they never have a block for love. Rodičia, ktorí vyvinú vďačnosť voči svojim deťom, nemajú blok v láske. The third opportunity and the most difficult opportunity to develop gratitude is crisis. Tretia, tá najťažšia príležitosť vyvinúť vďačnosť je kríza. Now, when I planned to give this seminar at this time for the foundation year, this was before the crisis in the Ukraine. Ja som plánoval tento seminár v tomto čase predtým, než prišla kríza v Ukrajine. Then the war started. Potom začala vojna. Nearly 2 months ago. Pred 2 mesiacmi. And as the time came to give this seminar, I had a block to overcome. A keď prišiel čas tohto semináru, tak vo mne vznikol blok, ktorý som potreboval prekročiť. Try to tell the Ukrainian people that they have to be grateful for the crisis. Ako sa dá vôbec povedať ľuďom v Ukrajine, že majú byť vďační za krízu? I cannot do that. Ja to neviem urobiť. So I want to acknowledge my limitation here. Chcem uznať svoje obmedzenie. I think we still have to struggle with it. But I'm not going to say anybody can be grateful for this crisis when it's still happening. S týmto potrebuje človek zápasiť a zároveň musím povedať, že vyvinúť vďačnosť v čase, keď sa tá kríza deje, takmer nemožné. All I can do is to pray that someday something good will come out of it. Because now I don't see anything good coming out of it.
Jediné, čo môžem urobiť, je, že sa môžem modliť za to, aby jedného dňa niečo dobré z toho vzniklo, pretože teraz nič dobré nevidím. When I work hard, I find gratitude to the world's response to the crisis, but not to the crisis itself. When Lvov is being bombed now, after 50 other towns were bombed, I cannot be grateful for that. And Mariupol is close to fall, so 20,000 people killed in one city. I cannot be grateful for that. To, čo môžem, keď sa veľmi namáham, to, čo môžem vlastne urobiť, je vidieť určité dobro v tom, ako svet odpovedá na túto krízu. Nech robím, čo robím, nemôžem nájsť zatiaľ žiadne dobro v tom, že mestá sú pod bombovým útokom a toľko ľudí je mŕtvych. I'm a psychotherapist, but I want to confess that I feel mentally sick since this world started, and I don't even want to be better. Ja som psychoterapeut a musím povedať, že sa cítim mentálne chorý, keď táto vojna začala, ale ani sa nechcem cítiť v poriadku. But I'm depressed every morning, waking up, knowing the war continues. Every morning for 2 months. Každé ráno, keď sa zobudím, tak prežívam depresiu, že tá vojna ešte stále pokračuje. Don't try to psychotherapeutize me. I don't want to feel good about it. Ani sa nechcem cítiť ohľadom toho lepšie. I have no intention to feel good about it. Nemám žiadnu pohnutku. But the principle is you can develop 6 conditions in every circumstance. It must include this one. Princíp je ten, že človek by mal byť schopný vyvinúť 6. podmienku vo všetkých podmienkach, čiže aj v tejto. I found a beginning of solution for my mental crisis by inviting Natasha to live with us. This was the beginning of a healing, a little bit. I feel a little bit better, not much, because the war continued. Ja som vlastne našiel nejaké také maličké riešenie pre svoju mentálnu krízu tým, že som pozval Natašu, aby s nami žila. Odtedy mi je trošku lepšie, ale naozaj len trošku. Please understand, I don't feel like a great teacher now. I'm talking about gratitude in time of crisis in the middle of the Ukrainian crisis. I'm being challenged now. Prosím, berte to tak, že ja tu teraz sa nehrám na nejakého veľkého učiteľa. Hovorím o vďačnosti uprostred krízy, keď sme uprostred krízy, ktorá sa deje na Ukrajine a ja sám s tým veľmi zápasím. Maybe for you it's something which happened in another country, but I am a Ukrainian and it's happening in my heart. Možno pre vás je to niečo, čo sa deje v druhej krajine, ale ja sa cítim ako Ukrajinčan vo svojom srdci. My mother was born in Uman. My grandmother was born in Odessa. I come from there. Moja mama sa narodila v Umane a stará mama v Odese, čiže odtiaľ pochádzam. I'm in crisis. How do we develop condition 6 now? Ako v týchto podmienkach vyvinieme 6. podmienku? It's not theoretical anymore. Prestáva to byť teória. Natasha, you want to say hi to them? Chceš ich pozdraviť? This is Natasha, my friend, and now she's a part of our family with the 2 children and the dog. Natasha je teraz súčasťou našej rodiny so svojimi deťmi a s psíkom. And the father of the children is in Ukraine fighting. A otec práve bojuje na Ukrajine. So for my own psychotherapy, I wrote a long article about the history of Ukraine, and today I got a response from Natasha's husband that he appreciates what I did. So I feel now I'm involved, and I'm not going to stop, and that's what I do for my therapy. Napísal som dlhý článok o histórii Ukrajiny a Natašin muž to ocenil. Toto je môj spôsob, ako sa s tou krízou vyrovnávať. So Natasha, this is a seminar on how to develop gratitude in the middle of crisis. What do you think about that? Toto je seminár o tom, ako vyvíjať vďačnosť uprostred krízy. Čo si o tom myslíš? Is it even possible?
Dá sa to? Of course. Natasha is a refugee from Kiev that is being bombed nearly completely, and she says it's possible. Natáša utiekla z Kieva, ktorý je pod bombovým útokom neustále a hovorí, že je to možné. And that gives me hope in humanity. A to mi dáva nádej pre ľudstvo. So, Natasha, before I continue to share with them anything I prepared, if you want, can you tell us something about how to develop gratitude in the middle of this terrible, terrible crisis? Natáša, ak by si chcela, mohla by si nám niečo povedať o tom tvojom pohľade na to, ako vyvinúť vďačnosť uprostred tejto strašidelnej krízy. At this time, Ukrainian news full of news about damages, about dead people, raped women, children, about horrible things. And at the same time, another news wrote what we need to change in our mind, in Ukraine view, how we rebuild our country, like buildings and like our inside government and so many countries help with it, with money, with architecture. And with new point of view to come to Europe more fast, because we wait so long time, we were like slaves a little bit. Natáša hovorí, že na jednej strane človek počúva tie strašidelné zvesti o tom, čo všetko sa tam deje, pod akým útokom sú tam ľudia, zvesti o mŕtvych, o znásilnených, o mučení, že to je na jednej strane hrozné. A potom občas začuje aj, ako vlastne ľudia uvažujú o tej premene toho, ako my musíme vnútri to zobrať inak, ako vlastne potrebujeme prebudovať svoju krajinu, ako vlastne prichádza pomoc na to, aby sme a investície do toho, aby sme mohli znovu vybudovať tú našu krajinu, pretože my sa vlastne chceme dostať do tej Európy. Tak dlho sa o to usilujeme, že sme boli vlastne v určitom ohľade ako otroci. I feel that so many souls, Ukrainian souls, are sacrificed to change Ukraine at first time and the world, of course, and that they are come to Christ to help us to change everything. Ja tak cítim, že mnoho ľudských duší, ukrajinských duší sa obetovalo na to, aby vlastne sme spolu s Kristom mohli pomôcť krajine v jej zmene. And to review our lives and Christ and our hearts too. And Ukrainian people wrote that Christ wasn't only lovely person. When he came to the Khram, where people sold some stuff inside, he was angry. He was angry. We feel like this. No, we are in this moment. It's not because of we hate someone. We just with love, but we need to save us, to rebuild the world, but with normal angry, but without hate. Yes. Anger without hate. Na Ukrajine vlastne sa teraz hovorí, že aj Kristus nebol len ten milujúci človek, že keď prišiel do chrámu a videl tam tých predajcov, tak vlastne tiež sa nahneval a vlastne tiež to tak cítime, že je vlastne potrebné urobiť vnútri tú zmenu a pri tej zmene je v poriadku byť aj nahnevaný a že človek vlastne môže naozaj byť nahnevaný bez toho, aby cítil v srdci nenávisť. Natasha is grateful
for the development that is happening now, for dignity of people without hatred. Natáša je vďačná za ten rozvoj, ktorý sa teraz deje, za tú vlastne dôstojnosť toho hnevu bez nenávisti. And I agree with Natasha completely. The world's response to what happened in Ukraine is something completely new, like this never happened before. I'm grateful for people opening the heart and pushing the government to help Ukraine. This is new. A ja som naozaj vďačný za tú odpoveď ľudí, ktorá vlastne nám ponúka niečo, čo tu ešte nebolo, že ľudia otvárajú svoje srdcia a tlačia vlády, aby sme pomohli Ukrajine. Europe and the world will not be the same after this war. Európa a svet nebude taký istý po tejto vojne. And you can see some positive development. A môžeme vidieť nejaký pozitívny rozvoj. And the Ukrainian people wake up to incredible degree of courage and resilience that inspire everybody. A ľudia na Ukrajine sa vlastne stávajú bdelým pre tú neúroveň odvahy a reziliencie, ktorá vlastne inšpiruje všetkých. Nobody will forget the Ukrainian after that. Nikto na Ukrajinu nezabudne potom. And they will win. Oni vyhrajú. We just don't know the price. Ale nevieme tú cenu. And so if Natasha finds something futuristic in this crisis, if there is a value in this crisis for the future of humanity, who is paying for it? It is paid by Ukrainian people's blood now. Ak Natáša nachádza niečo do budúcnosti, nejakú hodnotu v tejto kríze, tak kto platí za tú hodnotu? Je zaplatená ukrajinskou krvou. But Ukrainian people feel that that what pay for it too, pay with comfort, because to live with unknown people, even from Ukraine, it's not easy, and pay for gas more for products, because all world завязаны about it, and all people pay different prices, different price, material, souls, and on each level you told. Sacrifice. Hovorí, že vlastne všetci ľudia za to platia, pretože vlastne obetujú trochu zo svojho komfortu, trochu viac musia platiť za plyn, za potraviny, alebo zdieľajú svoj priestor s neznámymi ľuďmi z Ukrajiny, že vlastne každý platí troškou. And we are really grateful for support. I know that my friends, not each my friends, have such support in different countries. Not every country do people in country do support for Ukraine, and I feel strong here very much. Natáša je veľmi vďačná za tú podporu, hoci vie, že nie všetci jej priatelia zažívajú takú podporu. A tu na Slovensku to cítiť. 4.5 million Ukrainian refugees, mostly women and children, have been received and are cared for by all the countries around here. This is new. 4.5. 4.5 now. Teraz v súčasnosti 4,5 milióna ukrajinských ľudí, väčšinou žien a detí, bolo prijatých do rodín. So, gratitude is developed in Ukraine in the middle of the crisis. Takže sa vďačnosť vyvíja aj na Ukrajine uprostred tej krízy. This is gratitude in time of crisis. Toto je vďačnosť v čase krízy. Natasha, it is costing blood. And thousands of people died and thousands of people suffer. So I invite you to bless the sacrifice. Pozývam ťa požehnať tú obeť ľudí, ktorí trpia a zomierajú. May this suffering
will contribute to the evolution of humanity. Nech toto utrpenie prispieje k rozvoju ľudstva, All of humanity. celého ľudstva. Thank you, Natasha. Now I feel I can continue. You can stay if you want. Now I feel I can continue. Thank you. Ahoj. Čau. Takže teraz cítim, že môžem pokračovať. I want to remember some great people, great teachers of gratitude in times of crisis. Chcem pripomenúť niektorých veľkých ľudí, ktorí boli schopní tej vďaky uprostred krízy. Viktor Frankl was a psychiatrist when he was taken as prisoner to Auschwitz. Viktor Frankl bol psychiater, keď ho zobrali do koncentračného tábora. He created a discovery for long-term future. On objavil niečo, čo sa týka ďalekej budúcnosti. To survive Auschwitz was not just a question if they kill you or not. Prežiť koncentračný tábor nebolo iba rozhodnutím toho, že či človeka zabijú alebo nie. That was not in your control. There was Birkenau next door burning people all the time. To nebolo v moci človeka mať to pod kontrolou, pretože tam spalovali ľudí každý deň. What was in his control was what meaning he gives his suffering. To, čo bolo v jeho moci, bolo, že aký význam dá tomu utrpeniu. He discovered in Auschwitz as a prisoner on the way to death that those who found meaning in the suffering, they survived, and those who lost it, they did not survive. On objavil v tom koncentračnom tábore, že tí, čo nájdú význam svojmu utrpeniu, tak tí prežijú. Tí, čo nenájdú žiaden význam v tom utrpení, tak tí zomrú. It didn't mean they died or they didn't die. He meant they survived their humanity until the end. Those who found meaning in the suffering, they stayed human until the end. A on vlastne myslel to, že tí, čo nájdu význam v tom utrpení, tak zostanú ľuďmi až do konca. I'm a student of Viktor Frankl. Som študentom Viktora Frankla. I achieved something with psychophonetics because I stood on the shoulders of giants, and he's one. Dosiahol som niečo v tej psychofonetike, lebo som stál na pleciach velikánov a Viktor Frankl je jedným z nich. Well, these three people here in this meeting were children of Holocaust survivors, Zuzka, Golda, and me. Sú tu aspoň traja ľudia, ktorí sú potomkami tých, čo prežili holokaust, napríklad Zuzka, Golda a ja. And this was the darkest moment in human history. Toto bol jeden z tých temných momentov ľudskej histórie. And Viktor Frankl found light in the middle of this darkness. Viktor Frankl našiel svetlo uprostred tej temnoty. And I want to remember the Dalai Lama, Chcem spomenúť Dalaj Lamu, who after 40 years in exile, when his people are being systematically destroyed by the Chinese communists, he said, I am grateful for Mao Zedong. ktorý po 40 rokoch exilu, keď jeho ľudia boli systematicky likvidovaní komunistickým režimom, povedal, som vďačný za Mao Zedonga. Why are you grateful for Mao Zedong who destroyed your people? Prečo si vďačný za Mao Zedonga, ktorý ničí tvojich ľudí? Because he taught me patience. Lebo ma naučil trpezlivosti. I am grateful for the greatest enemy of my people because he taught me patience. I'm a Buddhist. Patience is very important, said the Dalai Lama. Som vďačný Mao Zedongovi, pretože ma naučil trpezlivosti a trpezlivosť je pre budhistov veľmi dôležitá vlastnosť. There are more people like that. I want to remember Adenauer, the first chancellor of Germany after the Second World War.
Chcem spomenúť napríklad Adenauera, ktorý bol prvým kancelárom po First World War, the Second World po War, druhej svetovej vojne. the one who resurrected Germany to be back to normal. Ten, ktorý vlastne pomohol Nemecku vrátiť sa naspäť do normálu. And he said, I'm so grateful for the greatness of 1,000 years of German history. I'm so grateful for this. I'm going to give it a hand, not to condemn it. A on hovoril, že ja som tak vďačný za tú veľkosť histórie nemeckého národa, že nechcem to opustiť, chcem tomu podať ruku. These are the great ones and there's many more. Toto sú takí velikáni, ale je ich o mnoho viac. But I would like us all to remember the crisis in our life that created who we are. Chcel by som, aby sme si všetci pripomenuli tú krízu tie krízy v našich životoch, ktoré nám umožnili byť tým, kým sme. I did it in the group 2 days ago when we introduced the 6 conditions. Said, how many of you remember crisis in your life that created who you are now, and you wouldn't be who you are now without this crisis? And everybody lifted their hand. Ja som sa spýtal študentov v mojom kurze, že koľký z vás si pamätáte nejakú krízu vo vašom živote, ktorá vás formovala, bez ktorej by ste neboli tým, kým ste, a všetci zdvihli ruku. And then I asked, how many of you would like to be the human being that you were before that crisis now? A potom som sa spýtal, koľký z vás by ste boli radšej tou ľudskou bytosťou pred tou krízou? And how many of you prefer the human being that you are now after the crisis? A koľký máte skôr radšej tú ľudskú bytosť, ktorou ste sa stali po tej kríze? So how many of you prefer the human being you were before? Koľký preferujete tú ľudskú bytosť predtým? Nobody lifted their hand. Nikto. All of us were grateful for the crisis because it transformed us into the human being that we are. That's gratitude to crisis. Všetci vlastne boli vďační za tú svoju krízu, pretože tá z nás vyformovala tú ľudskú bytosť, ktorou sme sa stali. But you have to activate it. Ale potrebujeme to And aktivovať. if we develop some gratitude to something good that came out of the crisis, Ak si vyvinieme vďačnosť za niečo dobré, čo sa zrodilo z tej krízy, we will be more prepared to face with courage the next crisis, and the next crisis is coming, guaranteed. budeme pripravení čeliť tej novej kríze s väčšou odvahou a tá nová kríza zaručene príde. That's the 6th condition, postgraduate. Toto je postgraduálna 6. podmienka. Not just to be grateful for something good, Nejde o to byť vďačný len za niečo dobré, to be grateful for crisis. byť vďačný za krízu. We were born, most of us forgot it, but it was a crisis to be born. Všetci sme sa narodili a väčšina z nás už aj zabudla na to, ako sme sa narodili, ale bola to kríza pri tom pôrode. Most people are grateful for that, for the fact that it happened. Most people are grateful for life, not all of them. Väčšina ľudí je vďačná za to, že sa to stalo, väčšina ľudí je vďačná za život. But I want to stop for a moment and remember the people now who are being bombed, who are starving, who are losing everything, whose country is being systematically destroyed in front of their eyes now. Chcem pripomenúť ľudí, ktorí teraz trpia, ktorí čelia hladu, ktorí čelia utrpeniu a čelia tomu, že sa ich krajina systematicky ničí pred ich očami teraz. We can do that. And if we do that, we will grow as human beings through this compassion. Vieme urobiť súcit, vytvoriť súcit voči tým ľuďom a môžeme vyrásť
tým súcitom môžeme vyrásť. We will remember that humanity is one family, and that happens now in our family, not somewhere else. Lebo si pamätáme, že ľudstvo je jedna rodina a deje sa to v našej rodine. Millions are feeling it like this now. Milióny ľudí sa takto cítia. And for that, expansion of human compassion, for that, I'm grateful. Pre príležitosť rozšíriť ľudský súcit, za to som vďačný. For the development of human compassion, I'm grateful. Som vďačný za rozvoj ľudského súcitu. Thank you. Every crisis involves loss. Krízy zahrňajú straty. Somebody dies in your family. Niekto zomrie vo vašej rodine. Everybody will die in your family. Postupne všetci v rodine zomrú. And this can be held as a disaster. A k tomuto sa môžeme obrátiť ako k katastrofe. Or is a moment to remember the real value of the life of this person that's just ended. Alebo ako príležitosť spomenúť si na hodnotu toho života, ktorý teraz skončil. We live in Benalakovo, these speakers everywhere. When everybody dies, when anybody dies here, the speakers are activated with Ave Maria and a few words in appreciation of this person, which 95% of the village never knew. Bývame v dedine Bernolákovo a máme tu také amplióny a kedykoľvek niekto zomrie, tak sa tie amplióny aktivujú s piesňou Ave Maria a so pár peknými slovami voči tomu človeku, ktorého väčšina ľudí v dedine ani nepozná. Sometimes they sing Leonard Cohen Hallelujah. Niekedy spievajú Hallelujah od Leonarda There Cohena. is modernization. Existuje modernizácia aj v tomto Everybody smere. has to listen. Everybody has to stop for a moment. Somebody died. And this is a moment of appreciation of human life. Čiže ľudia sa tak môžu zastaviť a oceniť hodnotu ľudského života. What are they saying to the 7,000 of us in Benalakovo? They say it's your business. Somebody died, it's your business. Čo tým vlastne hovoria tým ľuďom, tým 7,000 obyvateľov dediny? Hovoria, niekto zomrel a týka sa ťa to. And I respect it very much. Ja to rešpektujem. So in crisis you lose things and then you wake up to the value that they had. V kríze človek stráca a vďaka tomu sa stane bdelým pre hodnotu vecí, ktoré má. That's an opportunity for gratitude in crisis. A to je príležitosť na vďaku v čase krízy. And the other possibility of gratitude in crisis is that even if something terrible happened to you and you're still alive, you have to appreciate what you've got to build on. Ďalšia príležitosť, že aj keď sa ti niečo strašné udeje v tvojom živote a ešte si ale živý, tak je dobré oceniť to, čo máš, na akom základe môžeš stavať. In one of the worst crises in my life, when I lost my whole family, as a family, not much was left of me. But what was left, I had to appreciate. Because on that, I could build. Only on that. V jednom z najhorších momentov krízy v mojom živote, keď som stratil celú rodinu, tak moc zo mňa nezostalo. Ale to, čo zostalo, tak na tom základe som začal stavať, tak som to ocenil. The glass of destiny is always half full and half empty. Pohár osudu je vždy na poli plný a na poli prázdny. So you grieve the half that is lost,
Then you have to appreciate the half that is left, because that's all you've got. Človek môže žialiť za tou polovicou, ktorá je stratená, ale musí oceniť tú polovicu, ktorá zostala. And those of us who had out-of-body experience and near-death experience would know it's a very special perspective from which to appreciate life. A tí z nás, ktorí mali zážitok blízky smrti, tak určite môžu oceniť tú perspektívu, s ktorou sa potom môžu na život pozerať. And all the accidents that we survived can wake us up to what we have in gratitude. Všetky tie nehody, ktoré sme mali, nás môžu urobiť bdelými a vďačnými za to, čo máme v živote. And in relationship counseling, in the middle of a crisis, I see most people in relationship crisis. Sometimes they come in preparation to marriage, like a few days ago, but most of the time they come because of crisis. No a vo vzťahovom párovom poradenstve ľudia prichádzajú ku mne väčšinou uprostred krízy. Niekedy prídu ako prípravu na svadbu, ale to je veľmi výnimočné. Tak keď prichádzajú ku mne ako ku kancelorovi, tak prichádzajú v kríze. But they're still together. Ešte stále sú teda spolu. It's crisis, but they're still together. Majú síce krízu, ale sú spolu. Or they didn't kill the marriage completely. Alebo teda manželstvo sa ešte nerozpadlo úplne. And sometimes a turning point is created in the middle of the meeting by introducing this question. A niekedy ten bod obratu sa dokáže vytvoriť uprostred tej krízy touto otázkou. Why are you with her? Prečo si s ňou? Why were you with her in the beginning? Prečo si bol s ňou od začiatku? And he has to say it. A potrebuje na to odpovedať. He has to choose. He could say that he's a complete idiot. Môže sa rozhodnúť povedať, že asi som bol úplný blázon. It was the greatest mistake of his life to marry this woman. He could say that. Môže povedať, to bola najväčšia chyba môjho života. But then I have nothing to say. Potom už nemám čo povedať. But most of them don't say that they're complete idiots. They just stop for a moment. Väčšina z nich nepovie, že sú úplní idioti, ale sa zastavia. And he remembers why he married this woman. A spomenú si, prečo si zobrali túto ženu. And why he's still married to her. Prečo je ešte stále s ňou ženatý. And I encourage him to say so. A ja ho povzbudím, aby to povedal. And most of them say at that moment to the wife of 10 years, 20 years, well, you are quite intelligent. A väčšina z nich povie niečo, čo 10-20 rokov manželke nepovedala, napríklad, už si celkom inteligentná. And you're actually quite beautiful. A celkom pekná. And I find you quite attractive. A príťažlivá. And we had fantastic moments together. A máme fantastické momenty spolu. And we are quite good parents, actually. A v podstate sme dobrí rodičia. And she looks at him. And she cannot believe her ears because he didn't say it for 10 years. A nemôže uveriť svojim ušiam, pretože to 10 rokov nepočula. She can believe it. And I get her to answer the same question. Why him? It's so difficult. It's so terrible. Why did you marry him? Are you stupid? Potom tú istú otázku položím jej, že teda prečo on, že keď to je také ťažké, prečo je s ním. This is after I heard the whole database of complaints, you understand? A je to potom, čo som počul celý zoznam tých sťažností. And I demonstrated that I understand it. A ukážem, že tomu rozumiem. And then I say, but why him? And she has to say why. She has to say why she's grateful for who he is. And he also, normally, being quite surprised. Potom musí povedať, prečo ona je vďačná za to, že ho má a zvyčajne on je veľmi vďačný, prekvapený. And it can change the dynamic quite drastically. To môže zmeniť drasticky dynamiku. Last example in relationship. Posledný príklad vo vzťahu. I established what we call the 12 commandments of sustainable relationship. Ustanovil som 12 prikázaní udržateľného vzťahu.
I thought it'd be 10, but it became 12. You thought it will be 7 in the beginning. Yeah, I thought it was 7, it became 10. I thought it's still Moses, and it became 12. Na začiatku to bolo, že 7, potom mi to prišlo, že 10 a teraz ich mám, že 12. And one of them, if you cannot accept and appreciate this partner as he is, as she is, what are you doing here? A jedno z tých prikázaní je, že keď nemôžeš akceptovať a oceniť svojho partnera takého, aký je, takú, aká je, tak čo tu robíš? And this is the threshold. A toto je prach. Because if they don't cross this threshold, they will continue trying to change each other, and this is just a war. Ak tento prach neprekročia, tak budú pokračovať v snahe zmeniť jeden druhého a to je len vojna. The foundation for the sixth condition is acceptance of what there is. Základom Gratitude, 6. podmienky je akceptovať, čo tam je, s vďakou including its potential to develop. a zároveň uznať ten potenciál na rozvoj. Just to accept everything as it is a lie. The human spirit wants to change. Ak by sme iba akceptovali všetko také, aké je, tak to by bolo klamstvo, lebo ľudský duch sa chce vyvíjať. Accept that too. Aj to treba akceptovať. But not to accept what there is, then you don't have a starting point. Keď človek neakceptuje, čo tam je, tak nemá začiatočný bod. The greatest teaching of Jewish mysticism is called Kabbalah. Najväčšie učenie židovského mysticizmu je kabala. Kabbalah means acceptance. A kabala znamená akceptáciu, prijatie. I spent a lot of time trying to understand the origin of this word. Dlho mi trvalo, alebo hľadal som dlho význam tohto slova No explanation. a nemám na to vysvetlenie. It's a great secret. Je to veľké tajomstvo. So I created my own explanation. Tak som si vytvoril svoje vlastné vysvetlenie. You want to join God? Chceš sa pridať k Bohu? You want to express and manifest the divine potential in yourself and rejoin God? Chceš manifestovať tú božskú časť seba, pridať sa k Bohu? The God of creation. K tomu Bohu, ktorý je Boh tvorenia? Will you please start by appreciating creation as it is? Mohol by si začať tým, že budeš oceňovať to tvorenie, stvorené také, aké je. What chance do you have to contribute to creation if you don't appreciate creation as it is? Akú máš možnosť tvoriť, ak neoceníš to, čo už je stvorené? Kabbalah is a name of entering into the secrets of creation. Kabala je meno vstupu do tajomstva stvoreného. Accept what there is, Akceptuj, čo tam je, and then what it can become will be revealed to you. a to, čím sa to môže stať, tak to sa ti odhalí. And Mira is trying to tell me that I need to give you a break. Ja sa pokúšam mi povedať, že potrebujeme prestávku. So I'll give you a break, but I just want to read one verse to you for the end of the first part. Takže na konci tejto časti vám chcem prečítať jednu báseň. This is called a meditation for our time. Toto sa volá meditácia nášho času By Rudolf Steiner. od Rudolfa But the Steinera. word time is spelled with capital T. A čas sa píše s veľkým Č, Because this meditation is inspired by the spirit of our time, Zeitgeist, Michael. lebo týka sa to vlastne ducha času Michaela. He calls it sometimes a verse for the Michaelic time. Volá to verš Michaelského času. He said, if you understand the spirit of our time, this is your verse. Povedal, že ak rozumiete duchu času, tak toto je tá správna poézia. So I'm dedicating it to the people of Ukraine. Venujem to ľuďom v Ukrajine. We must eradicate from the soul all fears and terror of what comes towards man out of the future. Musíme vyhnať z duše všetok strach a hrôzu
ktorá prichádza smerom k človeku z budúcnosti. We must acquire serenity, peace of spirit, in all feelings and sensations about the future. Musíme dosiahnuť taký pokoj v zmysloch, vo všetkých pocitoch a vnímaniach ohľadom budúcnosti. We must look forward with absolute equanimity, centered of spirit. Musíme sa pozerať dopredu s takou rovnováhou, zastredením sa. Ducha prítomnosť. Okay. S ducha prítomnosťou. To everything that may come. Voči všetkému, čo môže prísť. And we must think only that whatever comes is given to us by a well-directed full of wisdom. Potrebujeme myslieť o tom, že to, čo k nám prichádza, čokoľvek to je nám darované tým svetom plným múdrosti. It is part of what we must learn in this age. Je to súčasťou toho, čo sa potrebujeme naučiť v tomto veku. Namely, to live out of pure trust. Hlavne teda žiť z čistej dôvery. Without any security in existence. Bez akéhokoľvek ubezpečovania v našej existencii. Trust in the ever-present help of the spiritual world. Potrebujeme vyvinúť dôveru v tú neustále prítomnú pomoc duchovného sveta. Surely, truly, nothing else will defeat us if our courage is not to fail us. V skutočnosti nikdy nič nás neporazí, ak neopustíme svoju odvahu. And let us seek the awakening from within ourselves every morning and every evening. A poďme to hľadať v prebudení seba samých každé ráno a každý večer. Blessings on the courage of the Ukrainian people. Požehnávam odvahu ukrajinských ľudí. I think I have to give you a break. Prestávka. Let's take 15 minutes break, come back and talk about it and maybe do something about it. 15 minút prestávka, potom sa o tom môžeme porozprávať a možno niečo urobíme.